Ahoj. Vítam ťa v novej časti podcastu o nenásilnej komunikácii s deťmi. Komunikácia s srdcom. V tejto časti podcastu budem hovoriť s hosťom, respektíve s hostkou, a tou je Saša Ragaz z Baby Balance. Saša Ragaz je pedagogička a autorka projektu Baby Balance, ktorý slúži na edukáciu rodičov a odborníkov na podporu vývinu detí v rannom veku so Saškou som prebrala v rámci tohto rozhovoru veľa zaujímavých tém. Napríklad aj to, aké najčastejšie chyby robia rodičia pri manipulácii s deťmi, ale aj to, ako môže správna podpora psychomotorického vývoja detí urobiť veľký rozdiel v neskoršom veku. Tak pokiaľ je to téma, ktorá ťa zaujíma, tak poďme na to. Ahoj, ahoj, vítam ťa do podcastu Komunikácia srdcom. Aj teba, pokiaľ nás počúvaš práve, alebo pozeráš práve aj s videom na stránke Komunikácia srdcom, alebo na skupine Komunikácia srdcom, alebo na YouTube kanály Komunikácia srdcom. Ja tu mám dnes hostia, teda respektíve hostku, je ňou Saša Ragaz. A Saša Ragaz je autorkou projektu Baby Balance a je tiež pedagogička, a ona je odborníčka vo vývine v deti v ranom veku. Dúfam, že to podporuje vývin v ranom veku. Správne som to povedala, Saška? Áno, áno. V podstate je to poradenstvo psychomotorického vývinu v ranom veku, čo znamená vlastne vek 0 až 3 roky. Tak na to sme takí veľmi koncentrovaní a špecializujeme sa vysostne proste na tento vek. Mm -hmm. Ja som videla, že Saška Ragaz má na svojej stránke pod, pod týmom Baby Balance, má toho to ešte oveľa viac, viac funkcií, oveľa viac certifikátov, ktoré ponúka, sa tam Masáž, bavetie, laktačné poradenstvo. Čo je ešte tak relevantné pre rodičov, čo by o tebe mali vedieť, že robíš, alebo čo je také dôležité? V podstate v tej práci poradca psychomotorického vývinu je integrovaných niekoľko oblastí. A spolu aj s kolegyňami z vlastne týmu, uh, tie, tie v podstate odborné nejaké oblasti, je tam pedagogika, psychológia a fyzioterapia, čiže v podstate z týchto všetkých oblastí sa tak nejak akoby priebežne stále vzdelávame. Uh, máme naozaj aj rôzne certifikáty, bolo by to veľmi siahodlhé vymenovávať, ale uh, by som aj povedala, že práve to vzdelávanie u nás ako nikdy nekončí, pretože v podstate táto oblasť je v takom tiež vidinovom bume. Takže, takže, v podstate stále dohľadávame nejaké moderné, nové štúdie, hej, alebo ak sú možné aj teda nejaké workshopy alebo školenia v podstate z celého sveta. Takže toto myslím si, že čo si zhrnula, tak je také podstatné. Hej, ja som vlastne za projekt ako pedagóg. Hej, máme kolegyne, ktoré sú fyzioterapeutky, máme garantku fyzioterapeutku za celý projekt. A teda spolupracujeme aj s psychologičkami, ktoré sú orientované na deti, ale keďže sme holistický projekt, tak aj na rodičov, konkrétne maminky, ktoré by potrebovali uh, pomoc vlastne v rodičovstve. Takže tak. Mm -hmm, ďakujem ti za toto predstavenie. Víte aj v tomto podcaste, v tomto videu. Sme veľmi rada, Aha. že si prišla. A, ale ten, te... a ty si teda založila ten projekt Baby Balance už pred nejakú dobu. Ako, ako dlho už je na svete? V podstate celé sa to už deje asi nejakých cez 10 rokov. Ja teda v tejto oblasti pôsobím asi 15 rokov. Ten projekt vlastne som ale založila kúsoček kus, neskôr, ale je to dnes už asi 12 rokov. Takže je to už celkom dosť dlhá doba. A ako si na to prišla, Z akého dôvodu si sa rozhodla práve venovať psychomotorickému vývinu malých detí? Bol to vlastne nejaký osobný dôvod, alebo bol nejaký iný? Prakticky ten pôvodný zámer bol taký jednoduchý. Ja som nenašla pre vlastne moje deti nejaké možnosti v rámci našeho mesta, ktoré by vlastne by poskytli ako rodičovi komplexné vlastne nejaké zručnosti, nástroje a poznatky o tom, čím vlastne moje deti prechádzajú. Hej, tak buď to bolo akoby také viac orientované na cvičenie, alebo to zase boli proste teda masáže, alebo to bolo ako pohybové, dajme tomu, že plávanie, hej, alebo to bolo zase také viac len kognitívne. Tak ja som veľmi chcela vlastne, keďže ja som to tak vnímala v tej dobe, že bolo by dobré akoby pôsobiť na to dieťa práve zo všetkých strán, lebo tá plasticita je tam vtedy uh, veľmi veľká, to dieťa je vlastne uh, schopné robiť čokoľvek, všetko ho baví, je to naozaj taká nekonečná studnica pohocovač nápadov, hej. A, taká špongia, mne sa hovorí. Fakt špongia, hej a je taká škoda vlastne, mne to tak prišlo byť, že je to taká škoda, ako by sa nejak zacílovať na niečo konkrétne u toho dieťaťa, keď prakticky ani neviem ešte, možno v takom veľmi rannom veku, plne ako teraz v prvom roku, že neviem úplne, že čo bude jeho naozaj silná stránka. A poďalšie aj ten vývin to naozaj potrebuje, tú nešpecifickosť. A nie len do troch rokov, ale dokonca teda už prenikajú vlastne také znalosti, hlavne z tých severských krajín, ktoré sa za, zaoberajú výborné výsledky z tréningových procesoch, že keď aj napríklad po tejto stránke by sme sa na to pozreli, tak v podstate na to dieťa aj oni tvrdia, že treba vlastne aj s ním pracovať úplne nešpecificky a niekde do 6 rokov. Hej, čiže ešte aj také trénovanie v športoch by malo byť vlastne orientované viacej akoby nie len na ten konkrétny šport, ale vlastne deti by sa mali rozvíjať viac ako by komplexne. A z tohto hľadiska, keď to teraz pretavíme zase smerou späť k tomu 0 až 3 tak tam o to viac, hej, o to viac, že vlastne to dieťa ešte, tá diferenciácia, tá kategorizácia, to všetko sa tam vlastne len utvára, hej. To znamená, že um, v tom vývine vlastne tomto úplne rannom je všetko závislé od všetkého. Mm. Tam, tam naozaj potrebujete veľmi vybalansovane pôsobiť, aby v podstate ste naozaj docielili akoby takéto optimum toho jedinca, hej? Lebo bavíme sa tu o tom, že Jasné, že nakoniec každý bude mať nejaké individuálne schopnosti viac plus minus, ale proste to jeho optimum tak či tak potrebuje, jakoby, aby ste na neho pôsobili zo všetkých strán. To znamená, že aj nikto, kto nebude treba akože zrovna športovec, alebo je to klavírny virtuos, aj tak on ako je vhodné, keď proste má správny napríklad teda ten hľubomotorický vývin. A zase naopak aj ten športovec, ako je veľmi dobré, keď v podstate je rozvíjaný ako veľmi významne aj v tých vyšších psychických funkciách a tak ďalej, pretože nakoniec sa vám to proste všetko zíde, všade to ako vy potrebujete, hej. Takže ten balans, tá stredná cesta, to je také naša inak ako obecne moto, hej. My vlastne stále akoby vyberáme zo všetkých tých poznatkov tie rozienka z koláča a v podstate utvárame, snažíme sa nájsť taký nejaký stred, hej, ten balans proste v tom jednom aj tom dobrom, lebo samozrejme, že niekedy tie nové prúdy prinášajú trochu také ako extrémne hej, názory, také m, sa niektoré tie informácie trochu ak, akoby vyhrocujú, tak snažíme sa v podstate akoby tam nájsť taký zdravý stred, ktorý je potom v podstate priateľný pre každého a môže sa stať m, prakticky istou akoby normou. Hej? Mm -hmm. že, že z toho môžem vychádzať. Áno, a už potom áno, potom už môžem trochu vybočiť doprava, trochu vybočiť doľava podľa tých potrieb nejakých... Um, aktuálnych, ale základ by mal byť asi ten stred, hej, a ten balán hovorím akoby vo všetkom. Takže ten prvotný zámer bol, že ja som vlastne uh, nedostala, čo som potrebovala, hej. Samozrejme, že odvtedy prešla teda ako už ďaleká cesta a mm -hmm. samotné, samotný Baby Balance je také vlastne dieťa už v puberte, hej, ktoré si prešlo vlastne tiež uh, nejakou cestou momentálne. Je veľmi komplexný vlastne projekt Baby Balance, sa stáva takou platformou v podstate, v podstate ktorá zastrešuje naozaj odborníkov z rôznych príbuzných oblastí. A naopak zase, teda, jak to aj býva smerom verom tej dospelosti, v niektorých, v niektorých veciach sme sa veľmi vyšpecifikovali a naozaj neprekračujeme proste tej hranice toho, toho svojho zacielenia a veľmi tam ideme do hĺbky stále viac a viac a zamýšľame sa nad mnohými vlastne nejakými skutočnosti a skutočnosťami, ku ktorým sme prišli, ako ja neviem teraz momentálne tiež pretrvávajúce reflexy, proste vieme, aký majú dopad u detí, existujú terapie, hej, a my potrebujeme to dostať vlastne, pretože bohužiaľ tomu ranému veku, napriek tomu, že je veľký boom a veľmi veľa sa robí teraz výskumov a poznávania, hej, a, a máme nejaké výsledky, tak tak, či tak, ako vo ako výsledku je málo toho spracovaného do nejakých výstupov, hej. Mm, takže aby to bolo komplexné. Hej, my sa potýkame s takým nedostatkom v podstate práve akoby toho, že mám nejaký celiství, cel, nejaký celok, ktorý môžem teraz zobrať a akoby poskytnúť, či už odborníkom, ktorí sa potýkajú s takto malými deťmi, hej, uh, aj napríklad akoby, nemusia až tak úplne akoby špecificky, ale proste, majú ich pod rukou, pediatrie a tak ďalej, alebo proste akýkoľvek opatrovateľia, a ľudia, ktorí sa starajú proste o takto malé deti. je vlastne, a takisto samozrejme v prvom rade by som povedala, že pre rodičov, ktorí by vlastne dostali ako by taký ucelený nejaký, um, nejaký súbor vlastne nejakých Uh, informácií a potom následne aj nástrojov, hej, že ktoré... Podľa čoho by sa mohli orientovať. Mm. Hej, pretože, lebo sa to musí byť praktické, akože nejde tu samozrejme o, teóriu, o, teóriu. My sa tou teóriou zaoberáme, skúmame ju, spracovávame vlastne akoby pracne, akoby všetko z tých starších kategórií, to, to, vlastne nejakým spôsobom aplikujeme vlastne do tohto ranného veku, ale vo výsledku, vo výsledku vlastne, čo sa snažíme je všetko, aby bolo pochopiteľné na no, normálne proste bežnej úrovni, hej, laickej, uh, aby v podstate to vedeli ľudia použiť, hej. Takže mm. ten výsledok potom, keď aj niekto príde do skupiny napríklad na stretnutie, tak ono to vôbec nepôsobí akože tak odvorne. My nepotrebujeme ako toto, aby bolo takýmto spôsobom mm. odovzdávané. Ale práve úplne v praktickej, zrozumiteľnej uh, forme, hej, uh, lásky plnej, práve rešpektujúcej pre rodiča, hej, všetci rodičia vlastne sú u nás proste prijatí s akýmkoľvek postojom, názorom či proste na to nazerajú tak alebo onak, tak všetci vlastne u nás akoby majú ten priestor aj sa pýtať, aj vlastne prejaviť vlastne tie svoje názory a v podstate takisto my potom prejavíme svoje a kto si čo zoberie, tak to je v podstate akoby jeho vec, tak to by si myslím, že malo fungovať v akejkoľvek sfére, hej? Mne sa veľmi páči, že už keď rozprávaš o tom svojom projekte, tak tak strší z teba ten entuziasmus, tá radosť, tá hrdosť na ten projekt a veľmi dobre sa to počúva. Takže to, čo som od teba počula, je, že si ho založila hlavne preto, že si sama v tom čase, keď si ty mala deti v tomto veku, že ti chýbalo takéto vodítko a preto ho teraz ponúkaš rodičom tým, aby mali tie ucelené informácie, aby mali tých odborníkov, ktorí im to dokážu nejakou ľudskou rečou sprostredkovať, aby si dokázali vybrať tí rodičia v tých tom mori informácií, to, čo je skutočne dôležité v tých prvých rokoch života, na to, aby sa ich dieťa optimálne vyvíjalo. Lebo to, čo som počula od teba, že nie je cie pre teba vytvoriť ako keby nejakých umelých keniov na nejakú oblasť, ale skôr podporiť ten prírodzený potenciál dieťaťa, aby dokázalo sa vyvíjať tak, že neskôr bude na tieto zručnosti môcť siahnuť v prípade, že budú pre nich potrebné čo sa v takých prípadoch, alebo čo sa môže v tejto oblasti pokaziť, alebo aké chyby môže človek, ktorý nie je znalý tematiky, ako my rodičia, a myslíme si, že vlastne to nie je dôležité, aké môžeme robiť chyby v starostlivosti o dieťa? No práve preto, že sme hovorili, že ten ranný vek je taký veľmi tvárny a plastický, hej, tak v podstate, tak jak vieme veľa tam urobiť práve dobrého, tak samozrejme, že tou takou nesprávnou starostlivosťou, prípadne nepochopením niektorých aj možno literatúr, hej, ktoré sú napísané dobre, ale môže sa stať, že úplne človek si to tak po svojom vysvetlí, tak samozrejme môže potom dôjsť k tomu, že, že nakoniec jakoby, úplne nevedieme to dieťa v súlade s tým takým vývinom, ktoré by teda dospelo akoby, k tomu, že, že sa využil ten potenciál toho vývinu. Totiž to, celý ten priebeh toho vývinu je od prírody nastavený tak, že má naozaj svoje absolútne zákonitosti. Hej? A my jednoducho, keď ich ako nerešpektujeme, tie zákonitosti, tak je to ako vo všetkom, keď to nerešpektujete, tak to asi úplne dopadne dobre. Hej? Môžem vám podaj nejaký znam príklad? Že... Lebo neviem... Zákonitosti potrebujeme poznať. To znamená, že potrebujeme vedieť napríklad, že keď sa bábätko narodí, hej, mm -hmm. tak poprvé, ja si myslím, že to je dokonca na prvom mieste, potrebujem vedieť, čím prechádza to bábätko aby som, aby som mu mohla ako maminka, tatínko pomôcť, tak potrebujem vedieť, čím prechádza, že napríklad ako prvé tri mesiace sa adaptuje, že vlastne je ono má kopec trápení, že preto plače, že neplače len preto, že je hladné, lebo to je fakt prvé a jediné vec, väčšinou, čo nás napadne a to no strašné frustrácie to v nás vyvoláva, lebo však sa bojíte proste o to dieťa. Takže napríklad pr prvé dôležité je vedieť, že vlastne čo prežíva, čím si prechádza, a už to mi ako rodičovi pomôže dať tú kompetenciu, že aha, OK, tak dobre, veď nakrmené je, tak poďme v, po v pohode, čo najviac v pohode, vlastne rieši to ostatné. Čiže to môže byť to prvé, že ja vlastne sa tak vynervačím, že po to všetko prenašate na to dieťa samozrejme, proste váš stav, tak už počas tehotenstva, tak takisto akoby po tom tehotenstve aj a v podstate aj perinatálne obdobie, aj ten pôrod je celým vašim stavom ovplyvnený. Hej? Mm. To znamená, že už to je prvé, čo nebude asi dobré, keď ja budem vlastne úplne zrútená a to, vábo, to, to je chemia, jednoducho je napojené na mňa, cíti to, Hej? Takže už prvé toto nie je úplne akoby dobre, ešte o to viac bude plakať, bude viacej vlastne vystrávané. Čo môžem hneď... Prepa, ako... ja, ťa, ja len preruším v tomto momente, pretože sa veľmi teším, že si spomnala práve tento príklad, lebo to je niečo, o čom skutočne hovorím aj vo svojom podcaste v, jednom, jednom, v jednej časti, kde hovorím o chybách, ktoré som ja robila ako rodič. A toto je presne chyba, ktorú som spomenula, že v tých prvých troch mesiacoch dieťaťa my ako keby zabúdame na tie emocionálne potreby našho dieťaťa, to, že si niečo spracováva, tú obrovskú zmenu, ktorú si prišlo, a to práve napríklad plačom. A ja som presne tak, ako ty hovoríš, som v tom čase reagovala strašne ustráchane, strašne um, až úzkostne a bola som z toho oskne. absolútne hotová, že nedokážem utíšiť svoje dieťa miesto toho, aby som sa uvoľnila do jeho emócií a bola tam pre preňho a príjmala ho. To znamená, že presne, presne toto sa mi páči, že si presne spomínala tento príklad, pretože to úplne súlade s tým, tý, s, tým s tým tou mojou skúsenosťou, som tiež, na ktorú na som si tiež prišla sama, sama a nie na základe bohužiaľ takého projektu ako je Baby Balance. A keby som o ňom vedela, tak pravdepodobne by mi to veľmi uľahčilo túto prvotnú fázu. Môžeš v, podstate, v podstate hovoríš to, čo potom veľa rodičov vlastne hovorí, preto vznikol aj seminár pre tehotné, keby sme to vedeli, prečo nám to nikto nepovedal, hej, ono, ono pravdou je, že proste, keď človek akoby má nejaké fakty... Uh, tak ich vie uchopiť a úplne inak sa vie na tú situáciu pozrieť, ako keď máte znovu objavovať koleso. Proste ja toto stále hovorím, hej, že aj preto niektorí sa ma napríklad pomáha, pýtajú, prečo treba pomáhať tomu dieťaťu, že ako veď nemá si k tomu prísť akoby samé, hej. No poprvé ako dieťa na niektoré veci si má pri same, to je pravda, to nikto nepopiera, že tam istý emergujúci taký prírodzený vývin, hej. Skúmanie, explorovanie máme vžité a samozrejme, že to aj bude robiť. Len saranda je, že práve to je taká možno ďalšia chyba, že pri tom explorovaní ho práve hatáme častokrát, hej. Mhm. Tam práve ako to je dávneho do ohradky, hej, proste a podobné. Na druhej strane, akoby tam práve zase, kde ale máme mu dať tú podporu, kde práve mu máme, akoby máme s ním interagovať, hej, máme mu tie stratégie ponúknuť, aby zase teda zbytočne fakt ne, nevymyšľalo pri všetkom koleso, hej tak tam vlastne akoby máme taký pocit, že prečo by sme do toho mali vstupovať. Veci to má ako urobiť e, samé, hej. A Takže, máš teraz nejaký príklad konkrétny na mysli? No, n napríklad v podstate aj, keď sa hráte s dieťaťom, hej, ktoré už teda nejakým spôsobom sa samohrá, hej, tak v podstate tiež tam máte situácie, kedy ono nejak začne niečo skladať alebo niečo vymýšľať s tými hračkami. Také, že mm, máte taký pocit, že ale veď ukážem mu, ako, ako, Aha. To, ako by má fungovať. Tak dobre, ako môžem ukázať mu, ale z takej pozície, že pozri sa, že ja som to urobila takto. Mm -hmm. Ale to, že jednoducho si to ono robí samé to dieťa, je mm -hmm. úplne v poriadku a mám ho prakticky nechať. Ako môžem vedľa neho paralelne ukázať, ako by som to urobila ja, ale nemám mu to nutne podsúvať, ako to, že mm -hmm. takto to funguje. Takto ale sa to robí. Ale mm -hmm. podsúvať, ako to funguje, je situácie, ako, ako, funguje svet. Napríklad, vieš, s týmito palicami nemláť proste do tel, televízora, aj to tiež tú stratégiu komunikačnú úplne inak to poviete, samozrejme, lebo najprv mu ukážete, že takto mláť s palicami, s týmito konkrétne tu môžeš mlátiť, hej, a tuto proste s nimi akoby nemláť. A tam tie hranice dám, tam ho znavigujem, alebo pri hre, kde sa hrá, nechám ho hrať sa dovtedy, nech sú tie stratégie akékoľvek, kým ich nevyčerpá a potom napríklad do tej hry môžem vstúpiť, že keď už vidím, že je koniec, ako keby možno, že aj tú hru by ukončilo, alebo ako už... Alebo keď je frustrované, ne? Keď je frustrované. Presne tak, áno. Pokiaľ je to ale možné pri tej akurátnej frustrácii, hej, a, tak ja môžem vtedy do toho vstúpiť a poskytnúť mu inú stratégiu, lebo tam je to práve prínosné pre to dieťa, lebo v tomto momente ja mu neberem jeho Explorovanie. On už exploroval, ale ja mu v podstate otváram novú stratégiu v myslení. Čo, čo samozrejme u mňa, ako dospelejšieho, skúsenejšieho človeka, je z mojej strany možné, a je to prakticky toto je moja povinnosť, hej? Nevstupovať tam, kde nemám vstupovať. No napríklad, keď ešte sa vrátime k tomu úplne malinkému Babetu, uh -huh. hej, tak tam tiež je taká myšlienka stále ešte pretrvávajúca, že dieťa vlastne akože sa same naučí za tie prvé tri mesiace ležať na chrbte. Hej? A že teda tam tiež ako nepotrebujeme pôsoby, lebo veď to sa naučí proste ako same. Lenže to nie je pravdou. To dieťa sa to aj vidíme často, bohužiaľ v praxi, nenaučí same, pokiaľ proste tie podmienky nie sú úplne vhodne zvolené a naozaj mu není dopomáhané, tak častokrát práve teda to nezvláda, hej. A tam by som zase mala byť tá informovaná alebo informovaný a poskytnúť mu istú akoby pomoc, hej. A za takú správnu mieru. Aj ho kús nechám, hej, ale veľa mu pomôžu, lebo, lebo viem, lebo som informovaný, že v podstate do troch mesiacov to bábetko nevie prirodzene ležať vlastne stabilne proste na tom chrbátiku, veľmi sa tam trápi, prejavuje tam akoby reflexy čo síce je ako, ako fajn, ale zase nemôže to byť proste príliš. A hovorím stále, ja tak tá, svoj názor, že historicky, keď si uvedomíme, že proste naš, náš vývin prebiehal veľmi, veľmi dlho, tak je veľmi otázne v tej ďalekej histórii, na základe ktorého stále sa, ako my vyvíjame, tá ontogenéza sa nezmenila, hej, ona vychádza proste z tej histórie. Tak v podstate, kto vtedy odkladal deti, že? Takéto novorodence proste niekde na zem, a nechal ich, že nech sa naučia do troch mesiacov ako hýbať. Takže asi sme im pomáhali, áno, z toho vyplýva, tak, tak tak si akoby uvedomiť a získať vlastne od ľudí, ktorí sa týmto zaoberajú, tak ako my napríklad, hej, získať isté fakty, ktoré mi vlastne potom pomôžu u toho dieťaťa, kedy a ako zasahovať a naopak, kedy nezasahovať, hej? Mm -hmm. Jako využiť naozaj tie, aj tie komunikačné stratégie, že ako dieťaťu povedať, aby toto napríklad nerobilo, hej? Mm -hmm. Aby to robilo inak, hej? To tiež má takú svoju proste stratégiu, ktorú môžem pekne uplatňovať a, ne, a, a vznikne z toho vlastne aj pre rodiča aj inak také by som povedala uvoľnenie v tom, že nebude to vyzerať, že celý deň tomu dieťaťu hovorím nie, to nie, to nie, nie, mm -hmm. nie, toto nie a tamto nie. Od rána do večera mám pocit, že len proste rozprávam nie, to dieťa ma totálne už vlastne ani nevníma. Hej. Už nepočuje to nie. Mm -hmm. Nič vypnuté, hej. Mm -hmm. tak, tak v podstate aj na toto je to dobré, že rodičovi podľa mňa sa vplyvom týchto získaných informácií akoby uľaví, mm -hmm. a čo je vysoko pravdepodobné, že mu to lepšie bude fungovať s tým dieťaťom. A vieš mm -hmm. výsledkom v podstate celého tohoto snaženia, hej, je, že rodič, akoby, viac tuší, čo, čo môže robiť, hej, mm -hmm. lebo ono, vieš, aj keď najviac vieš, aj tak úplne netušíš, hej. Mm -hmm. Proste, stále je to aj z tej rodičovskej strany celoživotný experiment, si povedzme, však sama, keď hovoríš, že, že už si maminka, tak proste je to experiment. Nech máš akékoľvek informácie a fakty v rukách, stále to bude experiment. Ale aspoň ako by budeš taká kritická v tom rozhodovaní a budeš si tak ako možno vedieť obhájiť ten svoj postoj, že prečo mm -hmm. som to takto robila v rešpektujúcej výchove, obzvlášť. Mm -hmm. obzvlášť o no To istieš, lebo, lebo, presne príde niekto, nejaká susedka odvedľa, niekto, kto má jasný názor, že naše deti sú rozmaznané, alebo naše deti sú také a hen také a my sa dokážeme ustať, pretože vieme, že tá reakcia môjho dieťaťa má zmysel v tom momente, napriek tomu, že tej osobe zvonku sa v tom, v tom momente zdá ako strašne rozvazná reakcia. My vieme, že naše dieťa malo vtedy taký, taký, taký deň a nemáme prehnané očakávania, pretože vieme, ako to funguje. To znamená, to čo teba počujem je, že to vlastne dá rodičom takú tú, takú tú bazálnu istotu toho, čo robia. Že vlastne budú vedieť, že teraz nemusím to dieťa korigovať, behať za ním a hovoriť a nie, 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 nie ale dokážem sa uvoľniť do situácií, ktoré viem, že sú vývojovo úplne v poriadku a že sa tým nie, moje dieťa práve niečo učí a že to nie je situácia, ktorú musím potlačiť, ale práve naopak, je to niečo, čo chcem zverať do svojho dieťaťa, čo chcem, aby, aby ste to zažilo, aby skúsilo, aby urobilo. Samozrejme, to nie sú žiadne deštrukčné aktivity v zmysle, a musí si zažiť, že keď buchne do televízoru, tak sa rozpadne. Ale sú to skôr, um, skôr aktivity, kde prichádza na nejakú prírodnú zákonitosť. Či je to správne som ťa pochopila, keď som ťa počúvala? Úplne. A to, je, a to je presne si teraz nabrnkla vlastne to, že uh, sú možnosti, kde si môže skúmať zákonitosti sveta. To je napríklad, že dám mu prelievať, on rozleje, ma nebudem z toho robiť vedú, dám mu handru, áno, to sa stane, aj nám sa to každému stane, že áno, hej, možno nás to aj nahnevá, aj možno jeho to nahnevá, hej, ale si to po sebe a ide ďalej. Tá, to nie je nič deštrukčné, čo by nemohol, to, to, tam sa učí, že môže napraviť vec v bezpečnom prostredí, úplne v pohode, môže urobiť chybu, hej, a vôbec to zároveň neznamená, ak si presne naznačila, že ho nechám robiť hoci čo. A toto je tá presne vec, že aby sme si neplietli vlastne akoby uh, tie hrušky s jablkami, že tam zase zasiahnem, ale teda správne tak, aby, aby to, hovorím, bolo aj povedané tak, ako treba, hej, že istú takú stratégiu tam ako i použial. Vôbec to proste neznamená, že ja nechám dieťa robiť akoby hoci čo veď. Ja som ten nástroj zase pre moje dieťa, ktorý ho učí vlastne chápať tento svet. Čo v ňom môžem robiť? že aj chyby robiť je bezpečné, ale čo akoby nie je vhodné, hej? Mm -hmm. Konkrétne naš, v našej sociokultúrnej spoločnosti sú nejaké pramídla a zákonitosti. A kto ho to naučí, ak nie ja? Mm -hmm. Zároveň tým dieťaťu akoby umožňujem e, zvládnuť frustráciu. Pri mne, ja som jeho kotva, rodič, mm. hej? Ak máme vybudovanú bezpečnú e, väzbu, tak ja som práve jeho kotva. To znamená, že pri mne, aj keď sa tam e, švíne ozem, lebo to oboje rozhodnutie zrovna sa mu nepáčilo, hej? no tak sa budeš vyhnutá o zem, ja akože som s tým pohode, hej, viem zase, ako mám postupovať a ono získava opäť istú adaptabilitu vlastne na to, že svet nie je rúžový, nevíde mu stále niekto v ústretí a proste má nejaké zákonky. A to zákon je v poriadku. Uh -huh. a neskôr cudzými osobami, už nie mnou ako kotvou, ale uh -huh. hoci kým v podstate, aj, pani učiteľkou škôlka a tak ďalej. Čiže my máme vlastne tie deti z tej rúžovej bubliny vyvádzať úplne týmto prírodzeným, rešpektujúcim spôsobom, tým, že v podstate pri našej tej starostlivosti u nás, vidíte, máme rodičovskú do troch rokov, super, hej, čiže naozaj s tou svojou kotvou to dieťa môže prežiť ako dobre, tak to zle, jak sa hovorí, veď to je normálny vzťah, áno, že stále sa nezažívajú len dobré veci a my musíme urobiť aj opatrenia vlastne, ktoré sa dieťaťu koľkokrát nepáčia a práve tam zase zažíva, hovorím, tú primeranú dávku frustrácie, kde sa učí, že teda, ale ako musím sa s tým popasovať. Zároveň sa tam učí spracovať svoje emócie do nejakého vhodného správania, čo sa mu samozrejme raz potom v tom prvom školskom, predškolskom prostredí ako zíde. Takže toto sú všetko také, hovorím, nástroje, ktoré by bolo dobré, keby rodič v podstate získal, keď si ešte náražala tam na tie chybičky, práve v tomto bývajú teda tie chybičky, hej, že je aj dosť literatúry, len to je jak z online aj literatúra. Niekedy sa to lepšie uchopí, keď vlastne vám to niekto uh, povie na tom vašom konkrétnom prípade, na tom vašom dieťatku napríklad, mm -hmm. alebo vás vidí normálne v tej akcii. Hej? Čiže keď v poradni napríklad, alebo na skupine hej, vidia, že sa to udeje, ako sa to udeje, takže niekedy naozaj nad tú, uh, nad tú interakciu, takú tú reálnu hej? Uh, v podstate. Mm -hmm. Tak toto je také, také ďalšie. Potom teda už si to tam tiež spomenula, ako to je fenomén už v dnešnej doby, nakoľko teda aj sme ako väčšinou starší ako rodičia, hej, to aj mňa sa týka, um, tak sme úzkostlivejší, povedzme si ako úprimne, hej, proste a, a niektorí teda naozaj dosť úzkostliví rodičia. Potom už zase, preto dieťa, to začína byť obmedzujúce. Hmm. Čiže s najväčšou láskou to hovorím a prijatím, hej, že aj tá láska, aj tá starostlivosť tiež musí byť vybalansovaná, hej? tiež to treba ten stred, e, pretože jednoducho už potom e, je to príliš a to dieťatko vlastne nemá možnosť zase teda skúmať, nemá možnosť e, aj prežívať tieto také drobné frustrácie, možno ani nerobia s ním to, čo majú, pretože sa im pritom proste rozplače takto radšej ako nerobia, hej. A e, po ďalšie také možno, čo ma ďalšie napada chybička, odkladanie mnohých aktivít, činnosti a takých spoluprác na neskôr. Keď mm -hmm. To dieťa bude akože vyzretejšie, vyspelejšie, schopnejšie, zručnejšie, no čakáme na asi povedzme, mm -hmm. hej. pretože vlastne to dieťa v mnohých, v mnohých, tých, okol, v tých oblastiach má senzibilné fázy od v podstate pol roka vyššie až práve teda do tých, v tých prvých troch rokoch. Takže my tam premeškávame niečo, čo nemá byť premeškané. A tak, taký chybný úsudok vlastne v tom, že čoho to dieťa reálne je schopné. Mm -hmm. A naopak zase máme veľmi šikovné deti, rodičov veľmi ako zručných, schopných, ktorí ale zase už v dvojročnom vidia, že je veľmi až príliš vyspelé. A zase akoby sú také zase nadmerné tie očakávania. Mm -hmm. Čiže po, na jednej strane máme ako podceňovanie a na druhej preceňovanie. Mm -hmm. tak to si tiež možno uvedomiť, že uh, to dieťa proste má stále nejaký vek a vedieť o tom veku naozaj akoby čo najviac, mm -hmm. aby som vedel zas ako rodič chápať a správne reagovať. Hej? Mm -hmm. To znamená, že u dieťaťa, kde ne, nedávame, nedávame príležitosti, my ho tým pádom nedokážeme doviesť vlastne k samostatnosti a spolupráci. A vám sa to dieťa zrazu niekde 2-2,5 dva, dva, roka začne strácať v takej tej svojej, ja to stále hovorím, také svojej egocentrickej bubline, z ktorej už ani nevie výsť von, pretože v podstate my sme ho do nej zavreli, lebo v podstate stále máme v ňom bábetko. Hmm, a ono to vlastne má aj priamy vplyv aj na, aj na takéto seba vnímanie toho dieťaťa. Ono sa bude vnímať ako neschopné, také ako jeho rovesníci, pretože nikdy nemohol výjsť na tú na tú vysokú preliesku, pretože mám vždy stiahla A ja vám dojem, tiež som rada, že si túto tému um, um, rozvinula, pretože vnímam tam veľmi veľa paralel aj s projektom, ktorý uh, mám ja, Komunikácia srdcom, kde sa venujem mám práve tej komunikácii. Pretože ja som si práve všimla z mojich pozorovaní, tak my často máme tú úzkosť, alebo to, ten strach o naše dieťa um, skôr definujeme ako našu vlastnosť a ako naše, naš, našu takú, takú cnosť, že vlastne čím úzkostnejšia som a čím viac svoje dieťa chránim pred týmito rádovide bezpečnými situáciami alebo pocitami frustrácie, tým viac samu seba môžem poklepkať po pleci, že som dobrá mama. Že vlastne sami sebe si dávame tento, toto meritko, toto hodnotenie, ktoré vyplýva alebo čo hovorí o našej hodnote a strácame v tom momente. Bohužiaľ práve so, zo zraječia naše dieťa. Strácame vlastne ten zmysel na to, alebo ten pohľad na to dieťa, o čo ho osudobňujeme, len preto, aby sme my sami seba ochránili nad, pred tými pocitami, že, Pane Bože, ja som tomu mal mohla zabraniť tak, že by som mu to nedovolila. To znamená, že tým, že my nie sme schopní príjmať vlastné emócie, tak veľmi nevedomky, nepriamo to, lebo to nerobíme s tým, že áno, idem teraz poškodiť svoje dieťa ale veľmi nevedomky a vlastne naše dieťa, bohužiaľ, práve ochudobňujeme o tieto skúsenosti, ktoré majú veľký vplyv na jeho ďalší život. Takže ďakujem, že si spomenula aj túto, túto um, časť. Ak môžeme ešte tam doplniť, tak to, čo si tak hovorila, že kladieme na seba nároky a dávame si to ako takú svoju úlohu, čím viac, tým lepšie, mm -hmm. tak tu znova platí pravidlo, že znova ten stred a niekedy aj menej je viac dokonca, hej? Uh, narážame opäť na ďalší problém možno u rodičov byť perfektný mm -hmm. perfektný vo všetkých ohľadoch zvládnuť to sám proste akákoľvek pomoc zvonka, či poradenstvo, či stará mama, proste čokoľvek hej, je také ja všetko to za zlíhanie mm. uh, ten, ten perfekcionizmus dnešného sveta všeobecne, však to, to sa netýka len rodičovstva ale, a, a do sa vlastne. mm -hmm. verťačky hej, a tak ďalej, to je veľký boj. Aj tým, že sme konfrontovaní v podstate s celým svetom, to sme neboli kedysi, hej, my sme boli so susedou tu na odvedľa s nejakou kamoškou a týmto pomaly haslo, teraz s celým svetom svetom sme konfrontovaní a teraz všetci, všetci, čo tam robia na tom internete, je to tam, čo robili, to robili a ja to nerobím, to je tak likvidačné, hej. Hmm. Znova tu naproste pripomínam, robím to, čo je pre mňa akoby príjemné, alebo jak to mám povedať, hej, ja nemám robiť to, čo proste robí tisíc ďalších ľudí. Uh, pre mňa príjemné, normálne to kľudne poviem takto otvorene, a, a, príjemné pre moje dieťa. A kľudne v tomto poradí, ako myslím, hej, že, že neznásilňujem sa proste do istých situácií a aktivít, ale vyberám si z nich proste to, čo je pre mňa a pre to dieťa akoby vhodné, a tiež taká milná predstava o tom, že my sa potrebujeme celý deň s deťmi hrať. toto, toto ako veľmi často vyvádzam z omilu, že nie, hráme sa, dokonca by som povedal, že veľmi málo počas toho celého dňa, pretože prakticky celý deň má byť vyplnený, pardon, pardon, veľmi, bežnými, veľmi bežnými činnosťami, tými úplne obyčajnými, kde zase ich nepúšťajú, hej, tie robia vtedy, keď deti mm. spia a vlastne ako aby to, alebo ich pred aby... pre televízor. Alebo ich odkladajú a to ďakujem, zase to musím ja povedať, že ďakujem, pretože toto je ďalší problém. Poprvé, prestimulované prostredie. Ako, uh, máme hypo, máme akoby také ako podstimulované prostredie, jasné. Uh, sú projekty, ktoré sú zamerané vlastne na takéto prostredie, kde teda je veľmi málo stimulácie. A teraz, zase, my v našom projekte sa zase potýkame dosť jakoby, s prestimuláciou. Mm -hmm. Nevhodne zvolené pomocky, nevhodne zvolené hračky, celé prostredie úplne prestimulované, môj prístup úplne prestimulovaný. Mm -hmm. hej, príliš veľa proste za ten deň nevhodného pôsobenia, hej, nevhodnej akoby starostlivosti. A pritom ten deň by mal byť vlastne vyskladaný z obyčajných vecí. Mm -hmm. A spolu s so, so vhodne zvolenými hračkami uh, a situáciami, kde sa dieťa napríklad môže zahrať samé, toto to, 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 to je tiež veľká veda, moje dieťa sa nevie zahrať samé. Takže sa treba, tak ho odložím pre ten televízor, lebo však zase ako m, m, už nevládzem, hej. Treba sa na tým zamysleť, že prečo sa nevie zahrať samé, ako buď nedokážem vytvoriť takú situáciu, ktorá je naštalovaná na moje dieťa, ale hej, čo jeho baví. Niečo, kde, kde som videla, alebo iného baví, ale moje dieťa. Že odpozorovať moje dieťa, čo ho baví a takú hernú situáciu vytvoriť, ktorá by ho bavila a to dieťa tam dokáže potom cez svoju vnútornú motiváciu naozaj zotrvať. Hej, a nemusím ho odkladať niekde. Takže zamyslieť sa akoby nad týmto. Uh, hľadať takéto situácie a zase pochopiť, že to dieťa pri žiadnej hre v tomto veku nevydrží dlho, to sú márne očakávania. Hej, mm -hmm. a naozaj ako ja nehovorím, kľudne nech si pozrie rozprávku, zase nebuďme úplne v tomto ako rigidní. Áno ale viem sa, potom, viem sa s ním pozerať po prípade, viem sa s ním potom o tom porozprávať, áno, vieme sa neskôr na to zahrať, čiže ja to nakoniec viem využiť. Mm -hmm. Ale určite nemôže byť toho veľa. Nemôže byť veľa tabletov, mobilov a televízorov, pretože to je ďalšia možno chybička krásy súčasného sveta. E, tak jak predajcovia, možno aj rodičia, hej, snažíme sa akoby nahradiť samých seba. Mm -hmm. Nejakými teda pomôckami, nejakými vecami, máme pocit, že sme nahraditeľní. No tak tu. Jedenkrát v živote si môžeme povedať, že nie sme nahraditeľní, inak sme vo všetko nahraditeľní. Ale preto dieťa naše, hej, nie sme nahraditeľní. Proste toto akoby prijať na istú dobu naozaj množstvo tých podnetov a všetkého vlastne, čo s ním robíme, vyplýva z našej interakcie. My sme tí, ktorí ho majú hojdať my sme tí, ktorí sa s ním majú rozprávať, áno, čiže nemá ho úplne, že hojdať hojdatko stále, nemá ho, um, nemá ho mu, na ňo rozprávať, rozprávajúca hračka alebo edukatívna aplikácia na mobile a v tablete, my sa s ním máme rozprávať. Toto sú už preukázané výskumami proste m, fakty, že nie je to nahraditeľné. Mm -hmm. Potrebujú náš kontakt, potrebujú náš normálne dotyk, hej, uh, potreba... A zase na druhú stranu, áno, presne potrebu behať a mať voľnosť, čiže zase nemať ich celý deň ako, že na sebe a tak ďalej, hej, ako znova ten balans, áno, ale nie sme úplne v tomto fakt, že nahraditeľní. A to mm -hmm. odkladanie uh, s tým veľmi opatrne narábať a takisto aj vhodne zvolené hráčky, lebo tiež byť obklopený množstvom hráčiek myslieť si, že dieťa si vybere tú jednu, nevyberie je len prestimulované a absolútne s ničím sa nezahrá, tá koncentrácia tam tým pádom sa ani nerozvíja a nič sa tam v podstate nerozvíja. Takže sú to mnohé také akoby drobnosti, o ktorých by sa dalo možno aj rozprávať v jednotlivých podcastoch, hej? Tie sú už tým. Aj, že, že, čo chybičky a že konkrétne, no my sa môžeme kľudne na tie chybičky zamerať a kľudne ich môžeme akoby mm. dopodrobná rozvinúť, keď už sme akoby pri tom ale je, je, veľa dobrého, je veľa, je veľa, dobrého, pretože si rodičia vedia naozaj prečítať dobré knihy, vypočuť dobré podcasty, prečítať si alebo dozvedieť sa z YouTube a proste z on... len treba akoby selektovať, vedieť s tým narábať a nenechať sa tým pohltiť, hej, nenechať mm. sa tým zvalcovať. Tiež napríklad, ak to na mňa pôsobí tak, že potom vlastne sa len porovnávam a likvidujem a to, tak mm -hmm. potom to radšej možno ani nerobiť, ako to poviem úprimne, hej, pretože dieťa potrebuje rodiča, ktorý je proste v pohode, ktorý, vyrovnaný. ktorý je vyrovnaný, ktorý je proste skôr viac akoby nad vecou, hej. Mm -hmm. No a pokiaľ toto nevieme ako docieliť, tak znova, ja to úplne úprimne hovorím, učím to aj moje deti, proste aj dnes naozaj dohľadateľná, dobrá pomoc proste zo strany žien, často psychologičiek, ktoré sa zaoberajú vlastne tým, že my ako ženy ako dnes prežívame rodičovstvo, materstvo, že zabudame niekedy, akoby, tak sa postavíme do tej roli, role dokonalej matky, že zabudneme, že vlastne sme aj žena, hej, že vlastne sa tiež strátime proste v tomto poslaní, ktoré ako, ako je to krásne, ale my sa tam nikde nemáme stratiť, my sa máme transformovať, my sa môžeme zmeniť, ale my stále nemôžeme sa úplne stratiť. Mm -hmm. Hej, tak aby aj udržalo to rodinu akoby v celistvosti, lebo nesmieme zabudnúť aj na ten vzťah, s, s ktorým sme to dieťa vytvárali, čiže ten vzťah muž žena, že áno, hej? Mm -hmm. Čiže aj toto je cieľom aj našeho projektu, preto aj teraz spolupracujeme nielen s psychologickami zameranými na deti, ale aj práve na e, dospelých, hej, pretože e, akoby ten jak som povedala holistický pohľad akoby na to dieťa, pre dieťa je veľmi podstatné, aby rodina os ostala spolu. Toto je veľmi dôležité, podľa mňa, ako naozaj si uvedomiť, zase ten dnešný moderný svet uh, prináša, čo prináša, proste uh, ja rozumiem tomu, že niekedy proste okolnosti sú také, aké sú a nedá sa, to je úplne pochopiteľné, ale uh, tiež možno predchádzať znova tá prevencia. Hej, cieľom našeho projektu je prevencia a niekedy k tým rozpadom dochádza z hľadiska práve tohoto, že ani Keby bola prevencia, by sa to možno ani nestalo. Aj, Napríklad v podobe, podobe nejakej rešpektujúcej komunikácie, kde si každý dokáže vyjadriť svoje potreby, svoje pocity a nájsť nejakú spoločnú stratégiu. A ty si spomenula, že pomáhaš rodičom v rámci baby balancu. V kurzoch spomenula si podporné skupiny, čo všetko ponúkate ešte rodičom a kde vás môžu nájsť. Áno, v podstate, čoho je úplne gro, ako sú tie skupinové stretnutia, ktoré teda zastršujeme momentálne v nejakých 33-4 mestách na Slovensku, takže naozaj snažíme sa priblížiť vlastne ku klientom, k rodičom, čo najbližšie je toto, toto je naša stratégia vlastne približiť sa, proste, aby, aby to mali naozaj dostupné čo najviacej, mm -hmm. aby sme neboli len vo veľkých mestách. Takže našťastie moje kolegynky teda takto ako postupujú ako po Slovensku. Potom v podstate ďalšie, čo poskytujeme, sú individuálne poradenstva. Buď z hľadiska akoby prevencie, čiže chodia k nám rodičia do poradne psychomotorického vývinu veľmi skoro naozaj práve preto, aby sa dozvedeli vopred, ako predchádzať a ako proste správne postupovať, to veľmi kvitujem. Ako, tam je o mnoho väčšie potom naozaj to budovanie aj porozumenia, spolupráce rodič, dieťa, a vôbec teda aj ten divinta prebieha naozaj tak, ako má. Je to celé také hladšie, také, také zamatovejšie. No a potom potom máme vlastne, navštevujeme nemocnice, kde teda sa stretávame s personálom a s mamičkami po pôrode i hneď. Robíme semináre pre tehotné páry. Dozio máme taký rozvinutý, že ako fakt neriešime len manipuláciu, proste ja si veľmi dávam na tom záležať, aby sme porozumeli dieťaťu. Hej? Takže veľká časť semináru je aj o tomto, čím si dieťa prechádza, je dvodňový. Potom v podstate robíme tieto masáže bábetiek. Hej? A mnoho ďalších. Máme tiež vlastný ako podcast Baby Balance, jednoducho nájditeľný píšeme také edu populárne články, myslím si, že tiež na dosť vysokej úrovni, ale zároveň veľmi zrozumiteľné pre rodičov a momentálne rozbiehame vlastne také online prednášky opäť pre rodičov, ktorí buď chcú vedieť viacej niečo do hobky, alebo z oblasti, ktoré naozaj na tých stretnutiach sa vôbec nedajú ako riešiť nejaké stravovanie napríklad, alebo pediatrické nejaké poradenstvo, že áno, hej, čo není samozrejme vôbec naša parketa, alebo nejaké spánkové poradenstvo že my nemáme niektoré veľmi dobré externé spolupráce, preto hovorím, že je to taká platforma. Alebo teda sa chcú dozvedieť viacej o psychomotorickom vyvine, to bude taká skôr úloha vlastne našeho týmu alebo niečo z fyzioterapie a tak ďalej. Takže viac dohodky ako, hej, keď niekto chce informácie, tak zase online vlastne prednášky. Takže toto sú také, čo naozaj robíme momentálne. Máme aj také podprojektiky skôr akoby by v tých jednotlivých niektorých mestečkách, takže treba si vždy pozrieť ako tú danú stránku, že čo vlastne daná kolegínka ponúka. Hej. Ale toto je to gro, na ktoré sa zameriavame. Samozrejme, postupujeme stále viac a viac. A niektorých vlastne našich zámerov ideme viacej do hĺbky, takže vzniknú určite aj nové projekty pod Baby Balancom, ktoré sa budú zameriavať práve napríklad na spôsob hrania s dieťaťom. Mm -hmm. A taký akoby spôsob komunikácie, vedenia toho dieťaťa, hej? Že, že vlastne ako, ako komunikovať, ako sa s ním hrať. Práve akoby aj výber naozaj tých správnych hračiek, čo sa tým cieľí, lebo v projekte my sa, ja teda ako pedagog, to je zase tá moja úloha, sa zameriavam veľmi práve na prevenciu, aby vlastne dieťa celým tým komplexným vývinom bolo pripravené neskôr na jeho najväčší výkon, a to je učenie. To je proste špica vlastne toho celého, samozrejme z hľadiska jeho osobnosti na istú sebareguláciu a seba uplatnenie akoby v spoločnosti, to je také, sú také dve totižto pyramídy, hej, takže toto je sa povedali, že sú také dva vrcholy, že vlastne ten človek dokáže byť sám so sebou šťastný, to je mm -hmm. jedna pyramída, toto je cieľ, hej, že proste docieliť také, takého človečika, ktorý raz proste dokáže byť so sebou šťastný. Mm -hmm. To, to není nie je úspech v zmysle, že mám auto, dom a neviem mm -hmm. akože čo, hej, to je v zmysle, že nech robím čokoľvek, ale ja som s tým spokojný a šťastný a tým dokážem vlastne tomuto svetu dať pridanú hodnotu, lebo len spokojný vyrovnaný človek dokáže obohatiť svoje prostredie a niečomu venovať a aj niečo v podstate vymysleť. Hej? Takže toto a plus pre neho samotného v tom úvode bude veľmi potrebovať mnoho funkcií potrebných pre učenie. Mnoho funkcií, o ktorých sa málo vie v tej bežnej spoločnosti, takže tou prevenciou sa snažíme docieliť v podstate to aby dieťatko potom raz v tej školskej lavici, viem, že to ťažko pre niekoho predstaviteľné, keď má bábetko v náručí, ale raz, a to takto, čk, vieme. Že, je to veľmi rýchlo, áno. A už je v tej školskej lavici. Áno. Aby tam obsedelo, aby proste dokázalo vnímať, aby uh, uvládalo to množstvo a ten spôsob vlastne, uh, ktorý je tam taký náhle akoby zmenený, ako, ako sú mu informácie poskytované. Takže to učenie, to je náročná vec v živote dieťaťa. A dnes si povedzme uprímne, no všetci chceme, aby naše deti študovali, že? Ako mm. proste. Takže buďme im ich sebe uprímni a preto im treba v tom úvode dať, čo najviac uh, teda tých možností, ako to uchopiť, čo najspravnejšie, aby, aby potom sa netrápili, lebo potom sa vlastne tie detičky trápia. A to je mm. problém. Hej? A trápia sa samozrejme potom aj rodičia. Takže to predchádzanie, tá prevencia. No a keďže a sme zatiaľ ešte v stave, že nie je to systémové, tak to ma veľmi mrzí, ja s tým toto dosť tak ako trpím, že to nie je systémové a že vlastne bohužiaľ je to len pre rodičov, ktorí si to cieľa takúto podporu. Mm -hmm. Čo si veľmi cením, začali školenia pediatrov, to je ako, to, si, to veľmi si cením, pretože samozrejme systémovo sú pediatrické poradne, hej? A tam teda, keby vlastne ako pediatri vedeli odporučiť naozaj v prípade potreby ani neskoro dieťa do poradenstva, to by bolo úplne skvelé, hej. No a ja verím, že jedného dňa bude toto tiež systémové opatrenie, že proste poradne psychologického vývinu budú, budú poskytované a to po nejaké, ja neviem, prvé tri alebo v nejakom slede budú poskytované rodičom, lebo povedzme si, že dneska aj tie podmienky, akoby, do, ktorých, do ktorých sa nám rodia deti, ako máme ich v bytoch, dobre v domoch, proste v nejakých interiéroch ich máme. My v tých interiéroch máme veľmi veľa interiér je veľmi nepodnetné prostredie oproti tomu, v čom sme sami pôvodne mali vyvíjať, hej. Potom taktiež to preústenie tých informácií. Rodič je vzdelaný v nejakej oblasti, my nie sme vzdelávaní ako v oblasti akože rodič, hej. Čiže to sú také množstvo v podstate okolností, ktoré môžeme hovoriť, že potom tieto pomôcky teda rôzne, hej, tie na tie hračky alebo teda to odkladanie hej pred tieto napríklad technologické záležitosti, hej? To, to všetko nám tak dosť nepomáha, že je zaujímavé, že v tak vyspelej spoločnosti, na takej životnej úrovni, akej sme, a tie výsledky tých detí, ako že by človek čakal, že budú rásť, hej, ale nie je to tak úplne. Takže trebalo no, by... Je tam veľa tém, veľa... veľa možných oblastí, do ktorých vy sa, vy ako Baby Balance v rámci tohoto projektu rodičov vzdelávate a ja preto vám dám všetkým, kto počúva, že tento, túto čas podcastu alebo pozeráte toto video, všetky informácie, kde môžete nájsť viac o projekte Baby Balance, tú stránku vám dám do popisu tejto časti alebo tohoto videa. A ja sa s tebou Je ešte niečo, čo si ešte chcela dodať, milá Saška, je si niečo, že čo... ja len sa chcem veľmi pekne poďakovať aj, za takúto možnosť. Hej. Ja veľmi oceňujem aj kolegov, ako si ty, keď pracujete vlastne v týchto, v týchto, témach, ako je rešpektujúca výchova, veľmi dôležité naozaj zdieľať akoby správne porozumenie rešpektujúcej výchovy. Hej, znova, to, toto je vždy ako veľmi dôležité, správne uchopiť tú teóriu a, a dokázať ju použiť do praxe. Je veľmi, Totižto každé dieťatko je individuálne, každý rodič je samozrejme osobnosť hej, a treba tam naozaj uchopiť tie všeobecné teórie a zaplikovať ich proste na tú konkrétnu situáciu. Takže veľmi si cením, že vlastne vznikajú takéto zamerané projekty aj ako my, aj ako ty robíš. Tak a ďakujem aj za túto príležitosť odprezentovať vlastne význam a nejaké možnosti, ako by dozvedieť sa niečo o psychomotorickom vývine, a naši kolegovia sú pre vás k dispozícii a fakt si to veľmi cením. Takže ďakujem veľmi pekne. S veľkou radosťou mňa veľmi bavilo ťa počúvať, pretože vnímam ten oheň, ktorý máš práve, keď hovoríš o tejto téme, vnímam, ako, ako ťa to samo veľmi baví, naplňuje a to je pre mňa úplne taký ten hlavný, um, hlavný dôkaz toho, že to, čo robíš, robíš s láskou, takže s najväčšou pravdepodobnosťou. Um, je to niečo, čo veľmi obohacuje tento svet. a podľa toho, ako sa rozrastáte rýchlo, ako rýchlo... Um, ako, ako si nachádzate či viac, ďalej viac rodičov, ešte teraz kurzy pre pediatrov, je to niečo, čo, z čoho moje srdce plesá a prajem ti úplne do vášho života, ale aj do celého vašho projektu všetko dobré, veľa spokojných rodičov, veľa detí, ktoré vďaka vašej, vašim informáciám, vašim kurzom, vašim spinkám a poradňam a vyrastú možno tak, ako si spomínala práve tí ľudia, ktorí vedia byť šťastní sami so sebou. Ďakujem ti za rozhovor. ja ďakujem veľmi pekne a krásny deň ešte želám. Tak, to bol rozhovor so Saškou Ragás a ja som veľmi vďačná, že prijala pozvanie do tohoto podcastu. Na konci tejto časti ťa chcem ešte raz pozvať na webinár, ktorý sa už uskutoční túto stredu a ktorý som sa rozhodla usporiadať práve preto, že ma zastihujú veľmi často otázky týkajúce sa detskej Ako môžeš aj ty pomôcť podporiť seba tvojho dieťaťa a to vďaka hodne zvolenej komunikácii? To ti prezradím na webinári 29. novembra o 11. hodine. Pokiaľ je to téma, ktorá ťa zaujíma, pokiaľ chceš, aby tvoje dieťa bolo silné a sebaisté, ale máš že je ústrachané, že má sebavedomie. A pokiaľ chceš svoje dieťa nejakým spôsobom podporiť, tak tento webinár je presne pre teba a ja sa na teba na ňom budem veľmi tešiť. Uvidíme sa znovu o dva týždne. Tvoja Dagmar.